brať? Jednu Američanku. Mača ti povie. Ty si pozvaná na svadbu, vieš? Si pozvaná do Ameriky na svadbu. A kto je to? No tvoj vnúk ťa pozýva na svadbu. Vnúk si pozýva babku na svadbu. Teraz ťa Mača... Dano ťa pozýva na svadbu aj so svojou budúcou ženou. Pôjdeš? Áno. Pôjdeš do Ameriky, pôjdeš do Detroitu. V Detroite bude svadba. Áno. Volá sa Alisa. Jako? Alisa. Aliska. Nepoznám. Poznáš, bola tu minulý rok. V Už lete. ťa bola pozrieť, minulý rok ťa bola navštíviť. Veru? Nepamätáš? Neviem. Nevadí, teraz si nespomínam. Nevadí, ale hlavne, že pôjdeme... Ja neviem. No povedz, čo by si povedala Petrovi, keby tu bol? Aj, že ho vítam. No? A že ho rada vidím. Áno. A čo by si povedala Danovi a Mikimu? Ja neviem. To sú takí blondiaci, pamätáš? Áno. No čo by si im povedala? Tiež by som ich pekne chcela privítať. A vyboskávať? Lebo ja ich mám rada. Obidvoch? Áno. Obidvoch. Aj Dana, aj Mikyho, pravda? Áno. No, ja viem, však ty sa o nich starala, keď boli malí. Pamätáš sa? Aj. Hej? Aj. Pamätáš si na Dana a Mikyho, ako vyzerajú? Ja nepamätám. Ako vyzerá Dano a Miky? Blondiak. Blondiat, obidvaja, pravda? Áno. Hej, a ktorý je starší? Ja myslím, že Dano. Áno, a mladší? Čo? A ten druhý, jak sa volá? Kto? Ten mladší. Neviem. My? Miki. Ako sme ho volali? Miku? Mikulo. Mikulo, pravda si mu hovorila, Mikulo. A Dando, nie? Danko. Danko, no. To povedala, že dobre Dobre vyzerá? vyzerá, ako v Riti 2. Oj. Ja